Natočím to ty vybavuj. Pre teba? DJI taška. Ja sa vinný za to, že nám nedali zadať. Totálne nemali dať zadať. Baterka tvoja, nová. Ulita pre toho psa. Až to stihnú zachytiť čím skôr, nevydržím. No taký tučný, že sa tam nerozmestia. Ale môj darček si hodil na zem. Nie na mňa. Veď nie na teba. Mohla si tak hubu otreť. Mohla. Klasika. Tam. Aj moto. Veľa šťastných kilometrov. Copkou. Copkou? Džungli. Nabité. Sme ti bude dobrá, ne? Počkaj, šušník tu máš. A tento rok dostávam proste na frak od alergie, čiže som bola pomaly celý deň vonku. Išla som našim na týždeň, straždím sa a včera sme boli s babami 4 hodky na koňoch a potom som sa to ešte premávala po našej záhrade do večera a dneska úplne napuchnutá soplami, čo totálne hrdlo ma boli. Nevadí, no musím si dávať lieky, ja tu bežne vynechávam, ale tento rok sa tomu nevyhnem. Ranná káva zrobená, Maroš alias Marley, náš zlatý retriever, absolútne neprichádza, keď na neho volám, väčšinou ráno si urobím kávu, lofnem si na záhradnú hojdačku a do frčí a teraz vôbec nič, keď som ho volala, takže idem ho pohľadať, lebo mi to nepáči. Straty a nálezy, čau. Jezdí bol smrad jeden, smradisko jeden. Ideme von, sú 2 stupne, takže preto tá čapka kokosnot, už nie je teplo. Od rána mi ide v hlave, serem na to nervy mám, prestal nám raz rododendron, neviem prečo, ale to je jedno. Chcela som niečo iné, dneska som sa po 100 rokoch vážila, mám pomaly 57 kg, čo som mala naposledy asi na strednej škole, keď ma teta dokopala do držania diety, takže v lete som nedržala dietu, samozrejme prišiel taký efekt, že som sa vyhúpla pomaly na 58 a odtedy som si hovorila, že v živote nikdy nebudem držať žiadnu dietu. Aj tomu tak bolo, aj tomu tak bude teraz. Proste celá premena, ktorá v tejto rovnici chýba, váhoidnej, je pohyb. A ja som zvyčajne mala veľmi veľa pohybu, síce som necvičila, ale veľmi veľa som sa prechádzala s obsami von, aj sama, všade, kde som mohla, som chodila peši. A jak som prišla z Bali, tak to nejako ustalo. Tým, že som mala zdravotné problémy. Od decembra sme boli v Sydney, teraz som bola na Kostarike a vždy som medzi tým bola chorá, proste od decembra som sa pomaly nehýbala, som jak taký vorvaň pri počítači zaprdená. Tento rok sa tak nejak húpem hore dole s tou váhou. Najhoršie je sa vykopať von. Keď už som tu, tak som úplne happy, robí mi to dobre a poslednú dobu som na to zabudala, mala som samé výhovorky, že však som chorá, ešte teraz mesiac po Kostarike, čávos! Som nachrchlaná, ale tak chodiť von a prechádzať sa dá, aj keď ste trošku nachcipaní a proste kašlete, takže výhovorka za výhovorkou a proste späť k prechádzkovaniu, len to som chcela, bože, tieto omáčky rododendronské. Keby mám, že 57 a mám svaly, tak to je úplne iné, lenže ja som celá mlandravá, celé zle. Takže kľudne 57 kg, ale svaloviny, nie tukoviny. Hlavne fučím a nevládzem, takže treba začať niečo robiť, lebo od tohto bodu to môže byť už len horšie, takže ja vám musím ukázať, toto bude taký vlog, keď sa si naše výhľady tuto. Krásne, to je krásne. Ja som zobrala aj drona, že si tu nadroním čosi, tým novým, čo prišiel. No dúfam, že ma nezožije medveď, lebo blízko toho miesta nedávno videli medvede. Nedávno, minulý rok. Drona mám už naspäť. Je to lepšie než nič, ale myslela som si, že to dopadne zadarmo. Dopadlo to na 250 €, čo stále lepšie ako nový s baterkou by stal možno 800-900. Čiže OK, ale ja som hlavne chcela vedieť, že čo sa stalo. Ja som ho mala nastavený tak, že keď stratí signál alebo bude sa mu vybíjať baterka, tak sa automatiku už začne vrácať naspäť na home point. To sa nestalo, dokonca receiver mi vyhodil 3-krát takú tabuľku, že OK, nemám signál, vraciam sa. 3-krát som to stlačila a nič. Tak Lukino mi hovorí, že nevá, že dáme to proste záznamy z receivera, oni to v tých logoch uvidia. Oni mi poslali, že dron bol nastavený na hovering, čiže proste keď sa toto stane, zostane stať na mieste a keď sa mu začne vybíjať baterka, tak začne emergency landing, čiže núdzovo pristane. Ich storyline je úplne iná ako moja, v živote to nemám ako dokázať a neserú ma ani tak tie peňažky, ani tie zábery už toľko, len ten princíp, že neviem čo, lebo ja som mala ešte takú nižšiu radu drona, keby mám nejakého Mavica 3 za
4 litre, koľko to stojí, teraz už myslím, že dole, ale 4 má byť za chvíľu. Už asi keď toto je vo svete, toto video, tak už asi Mavic 4 existuje. No nevadí k veci, keď mám takéhoto drona, tak mám normálne fakt prilietať, keby sa toto stane, takže lepšie ako nič, ale nejak toto vyzerá. My obvykle chodíme lesom. Ak vidíte tam ten vysekaný pás, tak tadiaľ celé toto dokola a tu niekde vyjdeme a vlastne celé to zaštredlujeme do dediny dole a je tu úžasne. No čakám, už chceš niečo povedať? Toto je naše moje obľúbené miesto, fakt je tu nádherne. Bolo to obľúbené miesto. Áno, ďakujem. Aj tvoje, že, Bubi? A môjho prvého psíka, tiež retrievera, volal sa Levi. Ježiš, ty máš úsmev. Však. Dostal meno podľa filmu, respektíve to bol seriál FBI Sue Thomasovej. Ona mala retrievera Levi a mne sa páčilo, že to je také netradičné meno, nikomu sa nepáčilo, nevadí. Mama dala Marošovi meno podľa filmu Môj pes nie Merli. To bol Môj pes Buddy, bože. Takže musíme si kúpiť ešte ďalšieho retrievera, ktorý sa bude volať Buddy zjavne. Ale toto bol, myslím, film Merli a ja, strašne pekný film. Takže mám nostalgiu za Levikom. Teraz som tu asi od jeho smrti najdlhšie, vždycky tu vydržím tak 5 minút a chce sa mi revať, takže už to trošku púšťam lepšie, no, ale bola to láska, je to láska stále. To je tak krásne a vy tu máte vo videu o 3/4 moju hlavu, takže ufúčanú, spotenú, takže idem čo si polietať, nech tu sú nejaké zábery. We were once inseparable. We were closer than two of a kind. Práve mi na čapke pristalo toto. Dajte to niekde dole, lebo nebudem mať ďalšieho drona. Kokos, mi spadne musím. OK, idem sa s tým popasovať nejako. Z dronenia nakoniec moc toho nevzýšlo, lebo prišli ľudia, tak sme radšej vypadli. Nebudem to riskovať, lebo hlavne od malička je taký priposratý, robí také zvuky ako sova na ľudí, také húkanie, alebo šteká, čo proste vyzerá strašidelne, ale v živote nikdy nikomu nič nespravil, ale nebudem to riskovať. Hlavne nemám rada, že ľudia nerešpektujú, keď im poviem, že ho nemajú chytať, lebo sa bojí a načahujú sa po ňom, takže radšej sme vypadli, než vznikne takáto situácia a potom bude nejaký priekak z toho. Tak sme rozmýšľali s našimi, že či nebol aj bytý, keď bol malý, ale potom sme videli nejaký dokument do obsahu, že proste niektorí takto nevydaria a sú takí prikaknutí od mala. On to robí podľa mňa zo strachu. Podroníme na budúce. Inak ľudia, keď vám niekto povie, že nekrmte môjho psa alebo ho nechytajte, tak si myslím, že tí ľudia vedia, prečo to robia a naozaj to treba rešpektovať, len taká vsúka. Keby nemám alergiu, jak divá svinia, kde si? Šúhaj. Tak by som tu ostala aj celý deň, nádherne tu je, ale musím si zdať lieky, lebo za chvíľu tu bude nejaký anafylaktický šok zadiať. Marlo už mi robí 15 minút to, že sa postaví v nejakej hustine, začne na ňu vrčať a potom zlaknutý zdrhne a ja sa len pozerám, že what the fuck, takže to vyzerá, že tam niečo je. Neprispieva môjmu strachu to, že aj dneska ráno na zbol sa hovoril o tom, že boha, paranoje, že fakt je tu veľa medveďov po okolí, takže boha, to som sa tu úplne v pohode chodila po týchto lúkach prechádzať. To mám asi že 10 minút do dediny, čo je nič. Tak teraz by som bola vysratá a ty ma strašíš, ty hovedo. Keď ma tu nejaký medveď zožere, tak nájdu po mne len túto ružovú čapicu. Tak to vypluje. Takže ak ho niekto nájdete, tak sa ňu prosím starajte. Mala som ju rada.